Teraz prišla nedávno 13-ročná dievčatko. Otec plakal, detko plakal, matka plakala. Hovorím, čo je, nevedeli sa ani nadýchnuť. A dievčatko hovorí, ja chcem byť muž. Kúkam na ňu, kúkam, hovorí, a ty si krásna princezna. Čo? Ja keby som mal takú dceru. Bože, keby som mal, čo dceru, vnúčku, ja som Zedo. A nebudem s tebou sa baviť, Zedo, predajte mi ju. A ten, čože? A povedzte cenu, akú chcete, požičam si, kúpim ju. Neby, otec, predajte mi ju. Vidíš? Nechce ta predať Zedo, ani otec, a ty sa genderistom zadarmo dávaš. Tri veci ti naraz ukradnú. Ktoré? Tak ti poviem. Nikdy nebudeš môcť mať vlastné dieťa. Prečo? Všetko ženské ti odrežú, stade ti zoberú meso, kožu, zrobia trubku, namontujú, ktorá fungovať nebude a ty nikdy nesplodíš a neporodíš vlastné dieťa. Začala sa hemžiť. Toto ti prvé ukradnú, vlastné dieťa. Druhé, keď ti všetko ženské odrežú, zhruba po pol roku chceš nazad. Jak to vy viete, žiaľ, ty nesi posledná. Z Ameriky mi volali, keby sme vás skôr poznali, pán farár Kufa. Nikdy si to nedáme zrobiť. Z Ameriky. Hej. A hovorí, a po pol roku sebevražda. Úspešná alebo neúspešná. Budeš to mať. A tretie, pozri, bol som tiež horolezec. Nebol som slávny horolezec, skôr dolupádec slávny. Ale prosím pekne, jak sme lezli, kolma stena a previs. To je viac, jak... Ja som mal silné ruky, pretože som gymnastiku cvičil, karate, to som vedel rýchlo lesa. Ja som chytil sa, zavesené nohy, veľká výška, prvý som prelezol. Vieš, ak sme padali, jak muchy. To bol ten váš príbeh, ste boli mladí. A teraz si predstavte, naraz som spadol, ale vyšiel som celkom hore. Vieš, ak ja som tancoval hore, ty nikdy nevyjdeš na vrchol. Jak to myslíte? Najvyšší stupeň lásky je medzi mužom a ženou. Je ešte vyšší, medzi človekom a Bohom, ale medzi ľuďmi, medzi mužom a ženou. Ani detka tak nebudeš mať rada, jak svojho chlapca. Ani otca, ani mamku. To je najvyšší stupeň. A ty sa o to okrádaš. Ty nevyjdeš na ten najvyšší stupeň. Ty budeš do pol kopca.